Ale bude ešte menšia. Tu taká serpentína? Takže gumy či chceš, či nechceš, dereš? Nedereš. Vrchová podlaha je poliatá vodou. Ja, že to sú profíci, hej? Hej, pri výjazde ju polejú vodou, ale pri výjazde väčšinou už kašľú na to. Hej? Fakt poliatá vodou. Niekoľkokrát som sa z nimi baťovníky polievajú zem. Mne toto prípada nereálne vytočiť. Je ulápi vlečkou. Toto je kolesa. Toto sa dá vytočiť.